Myslím si, že už sme viacerí v živote počuli od niekoho, že by sme mali mať akýsi plán B, alebo že by sme mali mať akési zadné vrátka, keby náhodou niečo nevyjde. A teraz to myslím všeobecne a môže to byť myslené na viaceré oblasti. Mal by si mať zadné vrátka v práci, mal by si mať zadné vrátka vo vzťahu, stále by si mal mať nejaké zadné vrátka. Chcem len povedať, že toto tvrdenie je veľmi vo veľkom rozpore so mnou a s tým, čo znamená žiť život. Pretože ak máme zadné vrátka a máme plány B, vo mne evokuje totálnu nedôveru voči Bohu, voči životu, aj voči sebe. Je to tvorba z nedostatku, pretože iba ak si dovolím vsadiť všetko na tú kartu, nech ide o akúkoľvek oblasť, to znamená, že áno, vystavujem seba maximálnej zraniteľnosti, ale ako inak môžem okúšať život vo všetkých farbách, keď si to vlastne nedovolím? Zo strachu. A zo strachu byť vlastne zraniteľným. Čím viac prechádzame z takéhoto myslenia z hlavy do srdca, tým skutočnejší, tým pravdivejší, tým do hĺbky viac prežitejší život môžeme žiť. Nie je možné vyhýbať sa bolesti, alebo je to možné, ale potom sa častokrát ľudia čudujú, že sú na povrchu, že zažívajú, že stále niečo proste musia meniť, jednoducho stále utekajú z bodu A do bodu B, do bodu C v snahe utiecť pred tým, utiecť vlastne strachu pred bolesťou, ktorej sa ľudia boja. No častokrát, aj keď máme aj takéto skúsenosti, tieto lekcie sú pre nás najcennejšie a najviac v takýchto skúškach, učeniach porastieme a dostane nás to potom niekde inde. A častokrát nás to práve privádza k sebe a k tomu, aby sme išli tou autentickou cestou, ktorá je v súlade s našim vnútrom a ktorá si vyžaduje mať otvorené srdce aj dušu, ale keď sa nebojíme a dovolíme si to, tak častokrát nám ten život dá to, po čom tá naša duša vlastne celý čas ako keby vnútorne túžila. Čiže mať akési plány B a zadné dvierka a stále vymýšľať tou hlavou, ako sa v niečom uistiť, poistiť, je z môjho pohľadu veľké odporovanie prúdu života, nedôvera v ten život a akési nedovolenie pustiť opraty z vlastných rúk a tým pádom sami sebe ľudia bránia žiť ten život krásny so všetkým, čo prináša. A častokrát títo ľudia žijú na polovicu. Nie naplno, ale na polovicu. Nie je možné žiť naplno a myslieť v hlave na nejaké zadné dvierka. Je to v rozpore. Žiť naplno vyžaduje aj našu zraniteľnosť.